práce, zábavy. A potom, keď skončí toto predstavenie, tak si pozrieme vás zase. Pôjdeme do druhého. Keď som mal 8 rokov, vypadol mi prvý zub. Keď som mal 8 rokov, vypadol mi prvý zub. Keď som mal 8 rokov, vypadol mi prvý zub. Keď som mala 8 rokov, vypadol mi prvý zub. Keď som mala 8 rokov, vypadol mi prvý zub. Keď som mala 8 rokov, vypadol mi prvý zub. Keď som mala 8 rokov, vypadol mi prvý zub. A keď som mala 8 rokov, vypadol mi prvý zub. Všetci doma oslavovali. Iba ja nie. Hodinu som plakala. Bála som sa, že budem štrbavá ako detko, keď si vyberie protézu. Keď som mal 8 rokov, vypadol mi prvý zub. A koľko máš teraz, Červík? Budem mať 8. Ty si... Aký si... Nedonosený, ja viem. Taký som sa narodil. Bol som taký malý, že som sa vošiel mame do rukáva. Keď ma moja mama, teti a babka uvideli, zhýkli. Bože môj! Je taký škaredý. Škaredší ako detko. Bude sa volať Adalberto. Ako sa mu tie ústočka otvárajú? Uspinkáme ho. Hajušky, ty náš chlapček zlatúčky. To nechcem. Aha. Hajušky, ty náš chlapček maličký. Do dlane ťa ukryjeme, políčkame, poľúkame, náš červíček má ličky. Ružovučky, červíček, chudulinky, slížiček, Adalberto náš. Ach jaj. Nie je ani silný. Ani tučný. Ani, ale je inteligentný. Bysťu, je lepšie byť inteligentný ako slušný a silný. Konečne! Čo? Mám 8 rokov. Máš všetko? A 10. Nezabudni na pitný režim. A na toaletu. A umyj si ruky. Nechajte ho. Už nie je v inkubátore. Ahoj, ja som Gigi. Adalberto.
som sa narodil, vážil som 5 kg. A potom som predbehol všetkých. Fíha! Navždy budeme priatelia. Navždy. Navždy. Prisahaj. Ako? Opakuj po mne. Prisahám na svoju mamu, otca a na moju hlavu. Keď sa prísaha poruší, stane sa niečo zlé. Nechcem prisahať na otca a mamu. A na koho? No, na tetu Tildu, tetu Angelu a babku. Nedbám. Chceš hrať futbal v mojom týme? Ale ja neviem hrať futbal. Naučím ťa. Prihraj. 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 Nahraj. Keby ťa nebol zrazil na zem, Keby si hlavou nenarazil do rozchodcu Neodpískali pokutový kód. A nevyhrali by sme 1-0. To bude ten najkrajší gól na svete. Bol si výborný. takí muži. Odvážny. Odvážny. Futbal je krásna hra. Bol si výborný. Bol si taký mužný. Bol si odvážny. Bol si výborný. Bol si mužný. Bol si odvážny. Výborný. Odvážny. Mužný. Odvážny. Výborný. Mužný. Futbal je naozaj krásna hra. Ďalší, prosím. Adalberto, Adalberto. Adalberto, si na rade. Vyzeď sa. Aj topánky, aj ponožky, aj trenky. To nemôžem, Prečo? lebo ja som si ešte... Tú časť ale nevidel.
ešte nikdy nebol na lekárskej prehliadke? Len s mamou. Už si predsa veľký. Máš 8 rokov, takže... No vidíš, tú časť tela máš ako každý chlap. Ďalší, prosím. Ruky hore, vypadá to dní, co na tom zrkadle máš ohni. Či sa vedne vyvíjame, asi niečo nemeškáme. Či je všetko ako má byť, či je všetko tam, kde má byť. Či je všetko tam, kde má byť. Ploché nohy, skoliózu, akné aj paradentózu. Vyliečíme, preliečíme, zazdravíme, nazdravíme. Či je všetko ako má byť, či je všetko tam, kde má byť. Či je všetko tam, kde má byť. Boli si už niekedy s dievčaťom? Ja len v škôlke. Ako tvoj priateľ ti chcem pomôcť. Nie? Ako sa staneš mužom? A aby si neprosil u lekárky, keď si vyzliekaš trénky. Ale veď to sú... Keď ich prečítaš, dodám ďalšie. Ale kde? Doma nemôžem. Škola nesmiem. Teda kde? Na hodinky, nahé body, erotika, Prsia. zadok, sex, fuj! Nič si z toho nerob. Všetci sme tým prešli. Vieš, odkedy mi vypadol prvý zub, vyzerám celkom inak. Adalberto, skoro som ťa nespoznala. Vyzeráš celkom inak. Luisa, kde sa tu berieš? Prišla som za bratom. To je moja sestra. Kedysi sme spolu chodili do škôlky. Na budúci týždeň chystám oslavu. Prídeš?